Zdravím všetkých sedlákov, to bude náš pozdrav. Možno. Nevím. Furt som nevymyslel pozdrav. Pardon, napíšte mi do komentáru, áno, už by sme sa mohli na niečom dohodnúť. OK, podľa názvu videa víš, že ideme hodnotiť brýle, ktoré som si objednal. Buď si došiel z TikToku, takže si už videl celý unboxing, alebo to vyzistil prvýkrát, tak ti to tu zopakujem. Prišli mi Smart Sunglasses, áno. Takto vyzerajú. Tu, v strede, môžeš vidieť kameru. Krásne. Tu sú mikrofóniky, tu to zapájaš. Tu máš k tému kábel. A náhradné sklíčka. Víte co, môžeme si vyskúšať aj tie sklíčka. Sobiné. Ešte som si ich sám neskúšal. Títo sklíčka sú s polarizovaným... Títo sú polarizované sklíčka. Neviem, jak to mám povedať. Proste chápete, co myslím. Takže toto. Tipujem, že sa to bude vybírať... Je sa povedať jednoducho. Nečakal som, že to bude strieľať, áno? Ktoré dáme? Dáme modré. Tí modré vypadajú mega coolovo. Ešte niečo o tých bríloch. Tí bríle stáli konkrétne 1390 korún. V preložení na eurá to bylo nejakých 50-60 eur cca. Záleží, aká je mena, chápeme sa. Kupoval som ich v zlave. Byla 50% zlava po Vánocach, takže nedával som za ne plnú cenu, áno? Takže aj to je jakoby aspekt, ktorý musíme řešiť, jo? Tak to vypadajú tí modré sklíčka. OK, ty sú tiež coolové, akože. Zatiaľ tí černé sa mi ľúbia najvíc, ale ideme vyskúšať aj tie žlté. Existujú tí Meta, ktoré všetci poznáme. Majú tam aj zabudované AI, môžeš s nimi sa mi zdá, že aj volať, OK, ale stoja 500 eur, áno, títo stali 50 eur, takže zase musíme brať ohľad aj na cenu a výkon. Ja si myslím, že 50 eur za brýle je mega fajn, keď ti viedza natáča niekto utraci za Louis Vuittonky more 3000 eur a nemajú ani polarizované sklíčka. Chápeme, tu som dostal ešte 3 skla, už to je podľa mňa výhra. Iba to, že mi došli brýle ze 4 vlastne. Áno, modré, žlté, černé a ešte títo priesvitné. Už to je podľa mňa akože dosť výhra za okuláre a ešte, že ti viedza natáčať. Tak to vypadajú tí žlté a nemám rád, keď mi niekto vidí do očí. Takže toto ne. A tí priesvitné, mám ich skúšať a ja to pro vás spravím, sobinné. Vyskúšame aj tie priesvitné. To je proste, typujem, že proste, co typuješ? Logicky, že to je obyčajné sklíčko. Neviem, cicho budem rád. Tak to vypadajú tí obyčajné. Ty to nebudem nosiť vôbec, vypadám, ako by som išiel skákať z padáka. OK, ale vyskúšali sme si všetky. Teraz ťa čaká čas, kedy uvidíš taký mini vlog, jak som išiel na hokej s týmato okulárama. Chcel som si ich hlavne otestovať, že jak budú proste fungovať ve tme, v svetla, proste mikrofóny, I don't know, kvalita, proste všetko. A potom sa vrátime na review. Musím najít bylo, ale nevím, kde je bylo. Jo, tam to je ještě zaujímavé. Okay. Jo, kde bylo. Mezi vyholčený. Ahojte. Ahoj. To môžeš točiť tak tie pranky na úvod. Ja sa tak cítim, že je taká nenápadná kamera. Co to poví? Jo, vlogísek. Ale neviem, jaká je kvalita ve tme, ešte som to neskúšal. To úplne není, ešte tam něco. Môže byť. Když s bleskem, tak to Sme tady, holky, už natáčim, jož. Prepašoval jsem brýle. Ale to konc tam dala. My máme jít hore, že jo? No, potřebujeme najít 409, takže hore. Ale tady se tím bedra jako prasa. Jo. Oh wow, vidíte? Oh wow. Ne, vůbec. No ty jsi se jak špíl.
OK, tam. 409. Kupujeme? A kupujeme už teraz. Pivo 90, ale pol litra. To je dobré, ale pol litra, ne? 90. Ale tak jedno pro ten vibe. A už hrajú. Kolik splatil? 90. Ďakujem. 90. A to je aj za ten kelímek. A hotdog nemáš? Hotdog? Si nehovoril, že pivo a hotdog? Kedy som to Ja som počul, povedal? že pivo a hotdog. Pivečko, yes. Cheers, lidičky, na zdravíčko. Jo, hokej! Jo, toto? Je to mega teplo. Tak jdeme na to! To je piči. Ja chcem robiť tú prácu. To chcem byť ja. Ale že? To určite robiť nejaký starý deda. Negativně ovlivňuje život nejen vojenských hrdinů z fronty, buď Áno. máte odpovědi. Ano, jak 10 milionů korun Víc? OK, sme späť. Ako si mohol vidieť, kvalita nebyla zase akože najlepší, lebo som to natáčal hlavne ve tme. Ja určite ich ešte budem skúšať aj proste cez leto, keď bude normálne svietlo a nebude to proste, že I don't know, viete co myslím, proste, že žárovky a blablabla, lebo to pôsobí celkovo ináč aj na normálnej kamere. Dáva to taký trošku vintage vibe, což oprímne mne nevadí. Ja som sa nečakal, že za 50 € dostanem akože brýle, co budú lepšie more než iPhone kamera, áno, to som vôbec nečakal. Čakal som úprimne za mňa za tie peníze horší kvalitu, takže s týmto som spokojný. Co sa týka, keď ste si všimli, že musím byť strašne opatrný, keď hýbem s tú kameru, lebo ja keby stačí si spravím toto a ono sa to proste, je to strašne moc také skákavé a podľa mňa to není úplne príjemné na kúkaní. Takže ja keby je to možno aj chyba ve mne, ale však proste normálne hýbeš hlavu, chápeme, každý hýbe. Víte, co myslím. Takže jedine to, že musím si uvedomovať, že proste keď natáčam, tak neotáčať sa takto, ale proste pomalší. To ja bych akože strhal nejaké body, lebo sorry, nebudem hýbať pomalší k debulu, áno? Takže, hej, mikrofóny. V půlke videa byly ty mikrofony, že jsem tam musel písať titulky, však to jste viděli, ale to proto, lebo jsem měl šálu. Takže jakoby mohlo to nějak hrát do toho tu rolu, že prostě ta kvalita byla horší, lebo potom, keď si všimnete, jak jsem byl už v tej hale a jak jsem neměl nic na sebě, tak ty mikrofony podle mě byly mega dobré. Akože vnímalo to ještě aj kamarádu okolo mňa, že nebyl jsem tam iba jaču, což ja som si úprimne myslel, keďže ty mikrofony sú presne tu, že idú iba na moju hubu, tak prostě, že okolitý zvuk bude strašne málo čuť, což toho som sa aj bál, lebo keď takto prostě natáčam vlogy, alebo budem natáčať vlogy s kamarátma, tak prostě chcem, aby bylo čuť aj jejich reakcie, keď něco vyprávajú a ne, že prostě ich tam nebude vůbec čuť, iba môj chráp bude čuť. Vieme, co myslím. Takže to som mega rád, za to som spokojný a pohodlnosť, měl jsem ich skoro celý večer, pohodlné as fuck, vypadajú velice dobré, prostě fakt aj keby nemám zapnutú tú kameru. Písali na stránke nejak, že vydržala tak 30-40 minút natáčania. Nenatáčal som v kuse, logicky, ale celý zápas mi vydržali. Aj celú cestu na zápas, aj zápas mi úplne v pohode vydržali. Takže nenatáčal som v kusy, áno, ale v pohode. Čakal som úprimne, že sa mi vybijú v půlke zápasu a že prostě už som skončil. Což to sa nestalo. Došel som dom, ešte stále som ich nenabíjal, stále môžem s nima natáčať. Takže krása. Plus kúpil som si 32 GB, majú aj 500 GB, prostě jak iPhony, prostě že ide to od tého rebríčka, ja som si kúpil to najmenej, lebo aj tak som si povedal, že automaticky to vždycky budem dávať do počítača. Videli ste všetky ty zábery, ešte som natáčal 300 krát vícej záberu, len prostě som to vymazal, skrátil, chápeme, prostě však strihanie videa. Takže a vydržalo to. Nic sa mi nestalo, že by som už nemohol natáčať, že by mi to nejak začalo blikat alebo něco, že prostě už sú plné ložisko, takže to je fajn. Jedine co, čakal som úprimne, že bude mať na to nejakú aplikáciu, že si to bude môcť dávať automaticky do telefónu. Keby mám Android, tak áno. Áno, včúšte si Androidiáci určite sa smejú iPhoneákom, zasmejte sa, chápem. To je také, že musím si to dávať na počítač, ja keby celý ten den som nevedel, že jaké budú vôbec ty zábery. Vím, že ešte keď som si ich prvýkrát skúšal, tak som byl taký, že som nejak chycil tú kameru a byla prostě celá a natáčalo to na hovno, takže to je také, že keby
keď pôjdem na nejaký trip a zrazu si celý deň nevšimnem, že mám špinavú kameru, tak to zistím až večer more v posteli, keď si to dám do počítača. Takže to je také minusové, ale sa mi zdá, že ináč títo Oho Sunshine modely majú aj aplikáciu, aj Wi-Fi, oni majú hociaké druhy, majú aj proste, že môžeš s nima volať, aj proste, I don't know, proste hocico, ale moje ne. Keď nerátam cenu, áno, ohodnotil bych tak 6-7. Oh. Ne. Nemyslí na to. Takže, ale keď myslím aj na cenu, že fakt, že proste za 50 € brýle, tak úprimne 8, 9. Akože fakt som čakal horší kvalitu, že vôbec mňa to nesklamalo. Aj sa mi trošku ľúbi ten vintage vibe do toho. Neviem, co dodať úprimne. Ohodnoť ty do komentáru, že či by si ich kúpil, či by si ich nekúpil. Úplne chápem, ak ne. Ale hovorím, niekto si kúpi proste Louis Vuittonky za 1000 €. Áno, a nemajú ani polarizované sklíčka. Majú hovno. Takže podľa mňa dokonalá kúpa. Nesťažujem si. Aj keby ich nepoužívam na natáčaní, tak určite ich proste budem používať na normálne nosenie. Ja mám celkovo obsesiu nejakú zvláštnu na kamery, áno? Začneme od najhoršej kvality, áno? Toto som dostal, tí, čo videli unboxing. Najhoršia kvalita, logicky, áno, ako nečakáme nic. Druhé najhoršie. Tretie najhoršie. Telefón je štvrté najlepšie, alebo najhoršie a foťák najlepšia kvalita. Logicky asi, ale hej, takže ja milujem kamery. Nie je jedno, ja vám to tu mám normálne postavené, čo pred vama. Nie je jedno, co to je za kameru. Dokiaľ to bude natáčať, chápeš, že ja si môžem položiť túto kameru kľudne aj, túto môžem používať. Túto, proste mám hociaké pou, takže ja si nesťažujem. Ja som mega spokojný s túto kúpu, vypadajú mega dobre, čakal som, že budú na mne vypadať, keby som si dal cihlu na oči, nevypadajú tak, takže ja si nesťažujem. OK, sme na konci videa, dúfam, že si užil takéto, je to niečo nové, nerobím to často, není to zase také komédia, ani tak je to recenzia, ale hovorím, milujem kamery. Keby si chcel vidieť ešte takto viacej odo mňa videí, že robím nejaké recenzie alebo niečo, let me know, s radosťou to spravím, nejsem v tom expert, nepoviem vám tu nejaké parametre ani nic, áno? Nečakajte, ja vám to proste poviem takto, jak sedlačtina, áno? Proste, že tak, jak ja to vibujem, to, co ste vy videli. Napíš mi do komentáru, že co si to kúpil, že či to je fakt na hovno, úprimný názor, že či fakt podľa vás to je katastrofálna kvalita, že radšej už ani s tým nemám natáčať, lebo sa vám to nelúbi, jak to vypadá, alebo tiež sa vám to náhodou ľúbil, lebo ja som ten zastanca, že je to vintage vibe, proste, není to futuristická chujovina, ale ako hovorím, metaglasy stoja 500, takže logicky si placíš aj za tú cenu, vždycky tá cena hrá rolu. Ďakujem, že si dopozeral video až do konca, ak si ho dopozeral a vidíme sa pri ďalším. Musím si vymyslené outro boha. Čau.